Poďte sa zabaviť a vyskákať na koncert skupiny Iné kafe 31. októbra o 19. hodine v Topolčanoch. Okrem Iného kafe sa môžete tešiť na skupiny Bora, We on the Moon a Fishing Strip. Partneri: Mestské kultúrne stredisko Topolčany, Mido Music Production, Topvar, Monster Energy, Elektromont, Primaprint a Remax. Mediálni partneri: Rádio Max, Rádio Yes a Paka Media. Generálny mediálny partner: Rádio. Wow!